Budova úradu Trenčianskeho samosprávneho kraja poskytla svoje priestory k druhému ročníku vianočných trhov. Otvorenia sa zúčastnil trenčiansky župan, aby po úvodných programoch začal so symbolickou výzdobou stromčeka. Pomáhali mu pritom klienti zariadenia Čistá duša Trenčín a deti zo základnej školy na Bezručovej ulici v Trenčíne. S účasťou krajských zariadení sociálnych služieb tak odštartovali vianočné trhy. Kultúrnym osviežením pri zdobení stromčeka a otvorení tradičného vianočného týždňa na župe bol spev malých korničiek z detského folklórneho súboru Kornička. Podaní Márie Trenčanovej, riaditeľky domova sociálnych služieb Čistá duša, zaznela básnička s vianočnou tematikou a predvedli sa klienti tohto zariadenia. Dávam ti teplo, svetielko nádeje, vyčarí mu sme, láskou ťa pohľadí. Tak ako slnko, čo sa na nás smeje, radosti prinesiem, dobre ťa naladím. Hej, keď mi nezahrá, na späť sa nevrátim. Hej, vianočné koledy chcem vám zaspievať. Myšlienku zelenej župy módnou prehliadkou recyklovaných modelov podporili klienti zariadenia domova sociálnych služieb Adamovské Kochanovce za spevu klientky tohto zariadenia. Naši klienti sa s veľkou radosťou pripravovali na tieto vianočné kultúrne podujatia. Nacvičovali rôzne koledy, piesne, hovorili sme o tradíciách Vianoc, rozprávali sme sa o súdržnosti, ako vlastne majú pomáhať jeden druhému, aká svornosť má byť v rodine. Rozprávali sme sa o tom, ako pomôcť jeden druhému. Vlastne Vianoce sú tie najkrajšie sviatky roka a takisto sme nezabudli ani na históriu Vianoc, tradície Vianoc. Piekli sme rôzne koláčiky, či už slané alebo sladké. Ďalej sme zhotovali rôzne ozdoby, robili anielov, robili betlehemy, zdobili stromček na Trenčianskom samosprávnom kraji a skutočne sú to také naše svetielka, naše slnka, ktoré ožiarujú naše zariadenie nie len počas týchto vianočných sviatkov, ale aj počas celého roka a sme na nich veľmi hrdé. Sme sa veľmi tešili na túto akciu, je to niečo nádherné, čaro Vianoc, zdobenie stromčeka, bolo to pre nás úžasné a zase nás to obohatilo a možno aj trošku pookrialo na srdiečku. Trenčiansky samosprávny kraj nám skutočne je veľkou oporou, pretože bez jeho pomoci by nebolo možné utiahnuť takéto zariadenie, takže ja len poviem jedno slovko, ďakujem. Poďme, bratia, do Betlehema, ty dlaj, Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolem mati, Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolem mati. Pod týmto vianočným stromčekom sa už rozdávali aj darčeky. Každé z prítomných detí si z mikulárskej čiapky vyťahlo čokoládovú figurku, pastelky alebo jablčko.
Žiaci zo základnej školy na Bezručovej ulici v Trenčíne a zo základných škôl z obcí Lednica a Zubák si z rúk trenčianskeho župana Jaroslava Bašku prevzali nové notebooky a stavebnice Lego a Merkur. Kraj stavebnice a notebooky zo svojho rozpočtu rozdáva až 70 základných škôl. Robí tak s cieľom podpory polytechnickej výučby na základných školách v rámci projektu Hrdina remesla. Ja som veľmi rád, že prišla takáto myšlienka urobiť tu vianočné trhy na úrade Trenčianskeho samosprávneho kraja. Nie pre zamestnancov, ale pre všetkých, kto sem chce prísť, pretože takýmto spôsobom sa prezentuje práca našich klientov v našich zariadeniach sociálnych služieb, ktorý máme 2024, a naozaj sú to krásne veci, ktoré tu počas celého týždňa budú pripravené a k dispozícii jednotlivým obyvateľom alebo záujemcom z Trenčianskeho kraja. No a ak sa tu aj niekto zastaví mimo Trenčianskeho kraja, tak sa nebudeme určite hnevať. Je to taká krásna tradícia, pretože je to vždy na začiatku decembra, teda posledného mesiaca, kedy sú Vianoce, a ten vianočný čas sa nejakým spôsobom nezadržateľne blíži. A chcem aj takýmto spôsobom poďakovať všetkým, ktorí pripravili tieto vianočné trhy. Dnes sme ozdobili spoločne s Centrom sociálnych služieb Čistá duša tu v Trenčíne vianočný stromček, ktorý nám teda pripomína tú vianočnú atmosféru. A ja chcem zaželať všetkým ľuďom, aby ten najkrajší čas, tie Vianoce, najkrajšie obdobie roka prežili v kruhu svojich blízkych, v zdraví, aby mali možnosť sa porozprávať, aby mali možnosť dobehnúť to, čo možno celý rok zanedbávali alebo nemali na to nejakým spôsobom čas, či už kvôli práci a ďalším záležitostiam. Takže chcem im zaželať, aby prežili pokoj tieto vianočné sviatky, aby nabrali energiu do nového roka, a nech je ten rok 2017 pre každého lepším rokom. Hlavne teda veľa zdravia, šťastia, pohody v rodine, ale aj v práci. My to určite budeme potrebovať, takúto pohodu, aj v budúcom roku, teda počas celého roka v práci, ale aj doma v rodinách. No a čo ešte dodať? Myslím si, že tak ako sa darí štátu, darí sa krajine, darí sa aj Trenčianskému kraju, a nie je ten budúci rok plný investícií, nech ľudia, občania vidia, že naozaj sa investuje, opravujú sa cesty, investuje sa do škôl, do našich nemocníc, ktorých máme veľa, samozrejme aj do centier sociálnych služieb. Nech nám všetci pomáhajú, nech sú nám naklonení, a my sa takýmto spôsobom odďačíme. Takže ešte raz príjemné prežitie blížiacich sa vianočných sviatkov, veľa rodinnej pohody, a nech si trošku nájdu ľudia viac času jeden na druhého, a ako som spomínal, možno je to počas roka nejakým spôsobom zanedbávali, bol ten rok hektický, každým rokom žijeme možno hektickejšiu dobu, a práve tie Vianoce sú na to, aby si ľudia trošku oddychli, a aj v kruhu tej najbližšej rodiny, v kruhu svojich známych, a nech sa im všetkým darí. Páči sa mi takéto podujatie, je to veľmi zaujímavé a je aj veľmi dobré, že sa takéto podujatia robia, pretože sa stretnú ľudia, rôzni ľudia, rôznych skupín, rôznych kategórií, a taktiež je veľmi dobré, keď sa tu stretnú aj deti zo škôl alebo aj z nášho súboru a vidia, čo dokážu aj ostatné detičky zo sociálnych zariadení. O Ježiško, ty si náš, poď ty s nami na salaš. Tam ty capka odereme, kožušek ty ušijeme. Budeš taký chupatý, od hlavy až po páty. A dám tuče na barborku, palko na huslíčky. Za jaslami si spievajú prekrásne pesničky. Jurko, Janko, pojďte domov, je veľká zima. Prišla veľká novina.